Dnešná ukážka tu bude, si myslím, že mala by byť najväčšia za posledný čas, aký tu bol. Môžeme pozrieť na jedno stanovisko. Tam v podstate máme odpaľovacie prístroje, ktoré samozrejme dneska všetko ide rádio, lebo ťahať to niekde do blúdu káble a hlavne keď tu všade beha technika, tak toto by nám potrhali. Ale je to skrz toho, že asi sú všetci leniví a nikomu sa nechce ťahať káble, čiže samozrejme to každý bude robiť diaľkovo. Ako veľa toho rozhodne neuvidíme skrz toho, že už to máme všetko zakryté. Tu máme odpaľovacie prístroje. No, už to nebudem odbalovať, lebo hovorím, že je to všetko zakryté tak, jak by to malo byť. Jednak kvôli prachu, ktorý tu bude ako neurekom. To je jedna vec. A druhá vec je kvôli hasičom, bude sa to polievať predtým, tak proste, aby to celé skropili. Hlavne kvôli prachu a ohňu, lebo tráva je tu fakt vysoká. A v podstate tu, kde vidíme, tak tam idú od základne nejaké káble, ktoré postupne idú jednotlivým efektom. Dneska už sú tie prístroje na takej úrovni a hlavne tie profesionálne, čiže nám vychádza, že celkový okruh, ten najvzdialenejší, bude od hlavného stanoviska odpaľovania nejakých 300 metrov. Dávame tu efekty, dopad leteckej bomby, delostrelectvo, bude letecký útok amerického lietadla a tam bude sekvencia veľkých leteckých dopadov 8, čiže to bude krásnym záradom. Dáme také, by som povedal, na precvičenie, taký menší, maličký ohňový výbuch na začiatku, taký ten, aby ľudia mali predstavu a potom im ukážeme ten taký krásny, veľký, úplne na záver. No tak toto bola riadna kuba. Ohnivý výbuch, tentokrát bude fakt veľký. Na šírku to bude mať necelých 50 metrov, to je 48 metrov na šírku a do výšky by mal ísť minimálne 30 metrov. Piloti sa neboja toho veľkého výbuchu? No, piloti o ňom nevedia. Nie, tak samozrejme, ako musíme to robiť bezpečne, však bezpečnosť je prvorada a zvlášť pre pilotov, to nie je auto, ktoré sa odstaví niekde vedľa cesty, čiže mu sa nič nemôže stať, ale druhá vec je, že v podstate všetky tie výbuchy, čo je logické, nevybuchujú pred lietadlom, ale až za lietadlom, lebo v podstate aj keď lietadlo zhodí bombu, tak tá bomba nevybuchne pred ním, ale on to preletí a vybuchne to za tým. Čiže vlastne sa snažíme vierohodne napodobniť ako efekt klasickej leteckej bomby. Aj s tým celým, ako to v skutočnosti prebieha. Čiže to bude veľa ohňa, takže si myslím, že keď nám slniečko nesvieti, tak ho trošku podporíme, aby nám bolo teplo všetkým.